Aj keď nikdy nebol profesionálnym hercom, predsa hral hlavnú úlohu vo filme. Nadšený bol z neho aj režisér Juraj Jakubisko. A vďaka svojej chôdzi a celkovému prejavu si zahral slávneho Andyho Warhola. Aj sám umelcov brat John tvrdí, že František Lakata z Rokytoviec má dokonca rovnaký hlas ako Andy. V Rokytovciach žije a tvorí dvojník kráľa Pobartu. Tak tomu sme nechceli veriť. Začali porovnávať môj nos, moju bradu, moje uši, moje vlasy, nasadili mi parafínu. Všetci urobili taký pohľad, úžas. Wow! Keď sa pán František prešiel prvýkrát s parochňou na hlave po dedine, miestnym išli oči vypadnúť. A babka hovorí, no ja z toho šalená. Ja neznám, čo tu ten pelechatý robí. Tam mer či nevmer? Františka spája s Andym najmä umenie. V Rokytovciach má vlastnú galériu. Tvorí maľby, grafiky, ale aj drevené sochy. Prischlo mi meno Andy. Ja sa za to nehanbím a som na to hrdý. Prezradil nám aj to, v čom sú úplne odlišní. On väčšinou rozpráva áno alebo nie. Toto nás 100% delí. Ja môj jazyk neviem zastaviť. Pre televíziu je Andy a Katarína Ihnátová.